Real Stano. Čau, takže som sa konečne dokopal k tomu, že zostrihám zábery, čo máme z našej cesty po Malajzii a po Thajsku a že to spravím YouTubeové video a samozrejme, čo sa nestalo, zistil som, že všetky zábery zo začiatku našej cesty sa mi vymazali, takže robím aspoň toto trápne intro. Naša prvá zastávka bola Kuala Lumpur, kde sme prileteli, strávili sme tam 2 noci. A hneď prvá vec, ktorú sme boli pozrieť, pretože sme prileteli večer, bola vlastne Jalan Alor, čo je vlastne street food ulička, kde nájdete všetky tie najlepšie street foodové veci, ktoré sa v Malajzii nachádzajú. Takže aspoň takto sledujte. Toto sú dobré mäska. Toto som počul, že je tiež dobré. Toto tu. Toto? Vyzerá dosť dobré. Poďme. Nejaké ovocie. Mango sticky rice. Pani puri. Yeah, so delicious. Yes. Toto si dajme. Hello, boss. Hello. We are going to try small bowl original one. Okay, boss. Take picture. Spicy little bit, boss. Just generous one. Okay, I give for sweet and spicy, okay? Okay. Nebudeš tego spicy. No, takže máme tu pani puri z Indie. A posledy som to jedol z Indie a odtedy som to nevedel zohnať. Takže dáme si do toho tamarinovú vodičku. Vyzerá také jak z takého cesta, také chrumkavé veci. Milujem ingrediencii, tu to robí typek. Celé to dodal do úst. Veľmi dobrá. Jelly bowl. Oh, čokoládová fontána. No spicy. Chicken wings. Stinky tofu. Okay. Ja som chcel ochutnať malajské národné jedlo. Nasi lemak. My sme skočili tuto u typkovi. Uncle Bob nasi lemak. No a objednali sme si. Toto je halus, že oni to dávajú na tie plastové folie. Že vlastne, aby si už špinili tanier, ne? Ale že toto je nasi lemak. To je vlastne grillované kurá. Vypražené. Vajíčko, to je čili omáčka, oriešky, nejaká zelená vec a rýža. Jo? Väčšinou sa tam nedáva mäso, ale my sme sa objednali s mäsom. No tak ideme to ochutnať. Čo povieš na to, Viktor? Je to fajné. Jo? Pikantné to bude totálne. A toto stalo prosím pekne 21 malajských peňazí, čo je dokopy 100 korún za 2 jedla. Takže 50 korún stalo toto tu. Takže pecka. No takže sme prešli celú tú uličku. Teraz sa vraceme naspäť. A masaker, no. Hodne ľudí tu je. Ešte si chceme dať mango sticky rice.
No ešte chceme vyskúšať a ešte nejaký sataj alebo niečo podobné. A uvidíme, no. Konečne sme sa dostali z toho šialenstva večerného. Miliarda ľudí. Takže ideme ďalej, vraciame sa dole, kde sme prišli. No a ideme sa pozrieť ešte asi na Petronas Tower. Ešte máme chvíľku času, ale som prešratný, som si chcel dať ešte dať mango sticky rice, ale si hovorím, že to už nedám. Pretože to by bolo fakt veľa. Takže ideme smerom naspäť. Takže tak. Tu typek ide na motorke. Tu všetci ponúkajú masáže. Tu sú masáže. Tam sú masáže. Všade sú tu masáže. Hej. Massage, body massage. Nie, pôjdeme to kúpiť niekde normálne. Si natáčaš? Hej. Takže sme prešli pešo z toho marketu a tak. Tu Petronas Tower. Takže tu je jedna Petronaska, vidno ju z tohto uhla. A musíme ísť ďalej, aby sme videli ďalšiu Petronas Tower. Ty vole, ja som si nemyslel, že to bude také veľké. Fakt, teraz keď na to tak pozerám, tak to je ako obrovské. Fakt paráda, no. Proste masaker. No. Pozeraj tu, ty vole. Obrovské. Obrovské to je. No a tam hore sa dá dostať na tú lávku. A dá sa dostať aj úplne hore. Takže teraz sme tu iba na chvíľku. Ale keď sa budeme vracať, tak tam určite vylezieme. Ideme trošku ďalej do parku. Nájsť nejaké lepšie miesto, skade urobiť fotky. Pošli zase do 7-Eleven, že si kúpime dačo na snídanie, hej? No tak pozeraj, čo tu majú za flipy. Takže, prvá vec, sardinková buchta, ty vole. Buchta so sardinkami. Bereme. Dvakrát. Dvakrát. Bereme dvakrát. Vyskúšame to. Ďalej, čo to tu máme? Toto je potato bun. To je Red Velvet. so zemiakmi. To neviem, či zoberieme. Red Velvet, toto je s kukuricou, niečo kukuričné. Sweet corn flavored cream roll. Počkaj, tak čo si zoberieme? A ja si zoberiem tento koláčik. Tento koláčik si zoberiem. No. Asi tak. Pozri tu. To je tiež nejaká sambal. To bude nejaké... To je toto pikantné. To pikantné, ty vole. Čo sme mali, bereme? To sú tiež nejaké tieto... Tak ja neviem, to zober to, no. Počkaj. Poď, tu máš ešte buchtu, ktorá je s kuracími krídelkami, ty vole. To zoberieme jedno také, jedno také.
Počkaj, tu máš, pozri sa. Čokoládový koktejl Twiggies. Nie, dobre, zoberieme jedno také a jedno také. Curry. Nie, nechcem curry, zoberieme toto. Sú také rôzne mliečka. Vitagen, tío. 7-Eleven flavored jelly, to je nejaký žele. To si zoberiem tiež. Pomarančové žele. Tu sú tie ich slavné sendviče. To vám aj ohrejú normálne. Japanese egg mayo sandwich. Tío. OK. Tío, pozri tu. Big sheet. Tu máš. Čo je? Nejaké sušené rybičky? Alebo niečo? Hodne slivky sušené. By mohlo byť dobré. Oriešky. No hodne veci. Tu je také mliečka rôzne. Takéto mliečko. Jahodové mliečko 3 ringity, to je 15 korún. Takéto rôzne, víš, takéto oni žele tu pijú, to je tiež dobré. No a špeciálna kategória je pivo. Nemôžeš to kúpiť po 10. hodine. Jo, ale nám to predali. Ale cena, ty vole, za veľké pivo 15,50, to je 75 českých korun. No, 75 českých korun, to je koľko? 3 eurá, alebo čo, za jedno pivo? Masaker, no. Toto stojí 15 korun a pivo stojí 75. Takže dobré ránko, vyražame na Batu Caves. Dorazili do Batu Caves, ešte tu nie je toľko veľa ľudí, našťastie. Môže tu byť viac ľudí. Vyzerá to tu dobre. Je to také trošku indické. Vyzerá to tak trošku jak v Indii. Máme tu veľkú zlatú sochu. A tam za nami sú schody, 273 schodov by tam malo byť. Takže ideme to vyšľapať a mali by sme sa dostať do jaskyne. A no, mali by sa dostať do jaskyne, tak uvidíme, jak to bude. Ale musím povedať, že tá socha to je celkom monumentálne, no. Takže je to hodne veľké, tyjo. Tak uvidíme teda, jak to bude. Hop. No, prešli sme také 20 schodov podľa mňa a už teraz je to náročné. No, to tak polka asi. Musím povedať, že dosť náročný vyšľap. Myslím, že tu je teplo. A to nezdá, ale masaker.
povedať, že hodne veľa schodov. Sakra sa to nezdá. Sme tu. Všetko to je vyčesané do skaly. Možno to bude pieskovec, alebo na čo. Že tu to tak vysekali. Trošku to smrdí. Trošku tu kvapka niečo zo stropu. Ale vyzerá to tu dobré. Dobré je, že sme sa tu vydali skoro ráno. Že tu nie je zase až tak ľudí. Typek taxikár nám hovoril, že v sobotu tu bude, či nie 1. februára, že tu bude nejaký sviatok indický. Že by nás tu ušľapali, ty vole. Ďalej. Ako hovorím, je to indické miesto. Posvetné indické miesto, takže väčšina ľudí sú tu Indovia. Takže to tu nejak uctievajú. Tu je samozrejme Peacock, takzvaný Pau. Ideme ešte vyššie, postupujeme ďalej. Mám tých schodov celkom dosť dneska. Tak chceme pozrieť, či to tu vyzerá. No opičky, no všade. Tak si vravel, že pozor na ne. Že celkom také, že radi kradnú. Tu sú. Opička. Jeden pohľad na Batu Caves. No, šľapeme dolu, no. Hore to bolo náročné, ale tu dúfam, že bude lepšie, aj keď s tým mojim kolenom to nie je úplne easy. No pekné to tu bolo. Pekné to tu bolo. Asi je to viac také posvetné miesto pre tých Indov, že oni to tu majú fakt akože ako posvetné miesto pre nás. No pekné to vidieť, je to fakt nádhera, tu vysekané v tej skale. Asi toľko by som tomu povedal. Tak šľapeme dole. Ideme tuto na Kuala Lumpur Central z Batu Caves. Tak vláčik v pohode.
Čaute, čaute. Takže sa prišli pozrieť taký čínsky Tian Hou Temple, on sa to volá. Zrejme to tu fakt super, pôjdeme za chvíľku dovnútra. A tu vonku máme nejaké takéto pekné veci. Divorce. Lunárny kalendár, jo, čínsky lunárny kalendár. Každé jedno zviera reprezentuje jeden rok. Začína toto tu, rok myši. No, takže tu máme krásnu myšku. Tu máme draka. Dragon znamená šťastie. Tiger, to som ja, to je moje znamenie. Tiger znamená odvahu. Teraz je kôň, teraz bude nový, 29. bude kôň. Graceful, to je vďačnosť. Ne, priateľskosť a vďačnosť, no. Teraz bol had, to je inteligencia. Máme inteligenciu. To je mamka, had. Máme barana. Monkey. To je Nelka. Máme psa. Atraktivita. Tu máme kohuta. Tu máme prasa. Jo. To je Maťko. Takto pekne to tu máme urobené. Tak, sme tu. Tu je akurát nejaká svadba sa tu robí. Fakt veľmi pekné. Ideme sa pozrieť dovnútra. Sa musíme vyzuť. Tu si necháme boty. To brutálne. Tu ďalej, tu je veľký oltár. Fakt nádherné, no, pretože vyzerá to fakt veľmi pekne. No, sú tu potom takéto veci, že si tu človek hodí nejaký donation, ako nejaký príspevok a potom si zoberie toto a môže si, to bude nejaká tak horoskop alebo niečo podobné.
voľné tyčinky. 4. Metu dole. Vyšli vyššie na ďalšie poschodie. Vyzerá to tu dobré. Aha. Pomaličky ideme ďalej, vyzerá to tu fakt dobre. Ľudia sa tu nevyhýbajú napravo, ale naľavo. Je taká zvláštnosť. Hlavne tu aj naľavo chodia autami, takže to je možno kvôli tomu. No a tuto... Nejdem dole. Tuto ešte sú takéto okolí veci. Pekný výhľad. Tak ideme na Petaling Street. Chinatowne. Takže taký jak náš Blšak, alebo niečo podobné, taká tržnica. Mali by tu mať fejkové oblečenie, fejkové, pozerám, tu sú nejaké Lacosty, Gucci, elektroniku a tak ďalej, no ideme sa pozrieť, čo to tu majú za veci. Pozri tu, chceš Louis Vuitton kabelku? Ty. Air Maxky. Puma. Sú tiež nejaké, ktoré vyzerajú, že sú už použité, ty vole. No. Voňavky. Trička. Čo len chceš? Ralph Lauren. Tu má typek tiež boty.
Niektoré vyzerajú nové, niektoré keby boli použité, no. Asi nám netreba teraz šľapky, no. Zároveň je tu hodne populárny Louis Vuitton, pretože ten je na každom kroku. Viktor si tu ide kúpiť nejaký klobúk, alebo čo? Ukáž? Asi nie. Ale tu vnútri je tiež nejaký shopík. Sú skôr také už tradičné fejkové oblečenia. Dobre. Tak to nič, tak ideme ďalej. V českých korunách je to krát 5, hej? Takže za 50 korun tričko, za 100 korun tu sú veci. Čo je? Ya, castaña, café. Kafe. Ya, café, café. Káva? Timberland. 拿进来，拿进来，拿进来。Čiže nejaké sladkosti. Tak obalia. 这里礼拜是拜一有开吗？ Mango. 每天都有开，哦，每天都有开。 Chewy chunks. 如果没有开，在 Instagram，刚好那天装修有很多灰尘，没有开，都买了。哦，你可以给他多1块吗？少1块吗？是一定有开的，过年的话就不需要。拿进来，拿进来，拿进来。 Budeme potrebovať na cestu naspäť 115, to je dosť, niečo menšie a lacnejšie by to chcelo. Počkaj z tejto strany. Hodinky. No, typek nám vravel, že má dobrú kvalitu, ale že musíme s ním ísť. Tak som zvedavý teda. Zobral do nejaké bočné uličky. Nejaká kamera. Neviem, či to bude nás natáčať. Tak nás zobrali do také špeciálnej miestnosti, kde mali také špeciálne veci. Ja nie som toho niekto som si nič nevybral, ale ukáž. Jo. A to je, čo to je? Vašeron Konstantín. Vacheron Konstantín. Že vraj veľa lové, akože first quality, malo by to byť jak stovárny originál. Takže za koľko? 130 eur. 130 eur. 125 eur, jo. A vyzerajú jak originály. Takže dá sa tu kúpiť, dajú sa tu kúpiť veci, no. Len treba vedieť. Neboli sme tam sami, bola tam ešte nejaká Ruska, tiež nakupovala hodziny. Takže im to asi ide, no. To čo to tu je pre Boha? Také malé palacinky. Aha, dresy. Sušené veci. Hello. Čo? Dobre, máme toho dosť.
ideme do nejakého klimatizovaného priestoru a sa najesť. Takže tuto hneď nedaleko je Central Market. Tak som zvedavý, čo to bude. Central Market, Kuala Lumpur od roku 1888. No, tak som zvedavý, no. Strieborné veci. Že vraj. Ale podľa ceny asi hej, no. Cold drinks. Asi lemák, ryby rôzne. To je taký úplne super shopping. Paper Adventures. Tu majú normálne poštovú schránku. Jo. A tu sa dajú kúpiť známky. Tu sa dajú kúpiť rôzne pohľadnice. Tu si to človek vypíše. No, môže tu dať rôzne pečiatky. Takže som pár ich kúpil. Nepoviem komu, nepoviem kde. Ale tuto do tejto schránky, aha. Tuto ich vkladám. Tak pevne verím, že vám prídu skôr, než prídem ja, no. Tak hneď tu v našom ubytovaní, jak sme, Quill Residences, tak tu je nákupné centrum. A ešte k tomu tu ide aj monorail. Monorail to je taký vláčik, čo ide v takej jednej koľajnici. No a ide to vlastne nad tým trafikom a nad tým mestom. No takže ono to vyzerá asi takto. Tam je obchodné centrum, tu do auta. A tu na tomto tu ide ten monorail. Koľko by tu mal prísť? Station Bukit Nanas, connecting station to LRT Kalanajaya Line. Takže monorail máme za sebou, celkom crowdy to bolo, ale ináč v pohode. Masakra. 일로 가도 돼. 어차피 오늘
máte mrakodrapy. A tu kontrast ulička. Stinky tofu. Takáto ulička, jo. Zase tu nejaké durian. Strašne sú tu všetci proste na durian. Neviem, čo na to chutí, podľa mňa to nie je také dobrá. No to všetci to žerú, no. Barov kopec. Rôzne bary, írske bary, normálne bary na jednej a na druhej strane. Hej, toto, hej. Party. Jediný problém, že pivo diel tu stojí 300. Tak ja neviem, či sa to oplatí pivo za 300. Podľa mňa sa to úplne neoplatí. Takže radšej sa pôjdeme dobre najesť a pivo si kúpime niekde inde, než tuto v týchto baroch. Prípadne ešte si počkáme na Thajsko. Tam by to snáď mohlo byť trošku prívetivejšie. No. Pozerali na nejakom cestovateľskom videu, že tu je super reštika. Malaj Thai cuisine. Ideme sa pozrieť teda. Tí ľudia čakajú na svoje miesta. Myslíš? Hej. Neviem. Neviem. Tak sa nám to podarilo, aj keď nemáme rezerváciu. No tak som zvedavý, no. Akože malo to tu fakt hodne dobré hodnotenia. A hlavne to je Michelinská reštika. Hej, toto je asi prvýkrát v živote, čo som v Michelinskej reštike. Tak sa teším. No takže konečne donesli jedlo. Trošku problém, že nedonesli starter ako prvý. Ale tak pozeraj tu. No, tu sú ešte nejaké fish cakey. Tak, musím povedať, že krevetky, rýža a ešte celé je to v ananase. Trošku ochutnám. Dosť dobré. Skúsim ten fish cake. Asi sa to má namočiť do toho. Ty vole. Dobre. Keď sme skončili, musím povedať, že to bolo super. Som rád, že sme dostali stôl, že ale zatvárajú, takže budeme musieť ísť. Takže tak. Thank you. Bye bye. Takže super, odporúčam, určite nestalo to veľa, dali sme za to, ja neviem, za všetko, čo sme mali, dokopy 30 €, 35, na čo také, s tým, že Viktor mal aj nejaký alkoholický drink, no, takže pohode. Dobré ráno, odchádzame z Kuala Lumpur a ideme do Bangkoku, prišli sme na letisko, Kuala Lumpur, trošku nejak nestíhame, sme trošku zaspali ráno, ale stále máme čas, tak snáď to stihneme v pohode, no. Sme pri check-in, máme tak hodinu a pol, keďže je to veľké letisko, no tak držte palce. Aha, už tu máme departures.